Dušan Cinkota po búrlivom období skrotov. Aktuálne nakrúca jednu z hlavných úloh v jojkárskom seriáli. No najviac sa teší zo synčeka Olega. O tom, aký je otec, nám viac prezradila jeho krásna manželka Zuzka. Takto ponaháňal jediný synček svojho tatina. Mikrofon však zatiaľ Olegovi príjemný nie je. Cinkyho osudovou ženou je krásna Zuzka a práve od nej som chcela vedieť, aký je vlastne Cinky otec. Skvelý. Úplne, že bez chyby. Aj tak niekedy na neho nemá nervy, ale to si myslím, že každý chlap. Tak ale už by mať 50 rokov, kto by mal nervy. To takto nahlas, to si môže. Oleg má nepochybne veľa energie a obom svojim rodičom dá poriadne zabrať. No, tak asi to zdedil po tatovi. A sympatický herec vraj, keď treba, svojej manželke aj pomôže. On je celkom taký, že sa zapája aj riadumie, aj kľudne aj pračku naloží. Takže inak, že není robota, tak áno, tak pomáha. Aj s malým, aj prebalí, aj prezlečie, aj vstane ráno. Aj Riťku mi je. Pravda, že... Medzi Zuzanou a Dušanom je 16-ročný vekový rozdiel. Cítia to? 16 rokov je podľa mňa akurát. To je taký, že akurát keď sa narodila, tak ja som začal rozmýšľať o vydaji. Teda o ženení. Skôr tak, že nevidí teraz. Čo robí? Že nevidí. A hoci Cinky mu tyká na 50-ku, sníva o druhom bábetku. No on by chcel, on nemá problém. Ja si to neviem predstaviť. Prečo nie? Tak ja celý deň skáčem okolo malého a fakt ešte asi nenastala tá chvíľa, aby som išla do ďalšieho. Aj Zuzka sa podobne ako jej manžel venuje umeniu. Maluje obrazy. Kedy to stíha? Večer. Mali záspy. Užko si pustí telku alebo pracuje. A ja malujem. A zrejme v umeleckých šľapajách pôjde aj malý Oleg, najmä pokiaľ ide o hudbu. Má klavírik, má xylofón, ja ústnu harmoniku chytil z priebehu jedného dňa, vedel, že fúkať aj ťahať vydáva tón. Erika Barkolová to...